Dnes sa na našom súkromnom gymnáziu DSA v Bardejove koná Deň otvorených dverí. Poďte sa s nami pozrieť, ako to u nás vyzeralo. Môžem sa spýtať, ako prebiehali prípravy na Deň otvorených dverí? Tak Deň otvorených dverí robíme už tradične každý rok, ale tie prípravy nie sú jednoduché a netrvajú ani 1, ani 2 dní. Naozaj trvajú niekoľko dní alebo týždňov. My sa na nich všetci špeciálne pripravujeme, pretože musí byť všetko zvládnuté. Aj rozvrh so žiakmi, ktorí sa učia, aj tí, ktorí pripravujú. Musia byť vyškolené pani učiteľky, triedy, rôzne stanovištia, aktivity. Akú aktivitu si dnes mal na DOD? Tak ja som prezentovala dnes projekt z Erasmus+, z ktorého sme išli do Nemecka. A dobre sa ti prezentoval pred toľkými ľuďmi? Tak z začiatku som bola trochu v strese, ale potom už to bolo celkom fajn. Prečo si myslíte, že by si žiaci mali vybrať práve túto školu? Myslím si, že naša škola ponúka veľmi veľké množstvo aktivít, ktoré nie sú súčasťou vyučovacieho procesu, ale sú aj mimo vyučovacieho procesu. To znamená, že ponúkame tzv. Vyučovanie aj mimo školy. Naša škola ponúka rôzne aktivity, ktoré sú zamerané na dobrovoľníckú činnosť, zbierky, charity, ale takisto aj na rozvoj nejakých možno zručností, schopností. A je to také cieľavedomé vzdelávanie, ktoré vlastne pokračuje aj po ukončení vyučovacieho procesu. Plánujete študovať na tejto škole? Áno. Áno. A čo vás na tejto škole najviac zaujalo? Erasmus, dá cestovať, potom, že je to spojené s nemčinou táto škola a prístup učiteľov. Páčil sa ti prístup našich žiakov a učiteľov na tejto škole? Určite boli veľmi milí a privetili a snažili sa, aby sme sa cítili ako pokojne, aby sme neboli vystresovaní určite. Vážne, veľmi milí. Chcela som sa ťa opýtať, že prečo si sa rozhodla ísť na súkromné gymnázium DSA v Bardejove? Líbil sa mi prístup učiteľu, je tu mnoho mimoškolských aktivít a je to super, je to dobrá príprava na vysokou školu. Pani riaditeľka, na akých našich úspešných absolventov si spomínate? Naši absolventi študujú na rôznych typoch vysokých škôl, či to je humanitné alebo prírodovedné zameranie. Sú to rôzni medici, právnici, policajti. A takých najúspešnejších, keď si spomínam, je to žiačka, ktorá študovala, teda absolventka, ktorá študovala jadrovú fyziku a toho času pracuje vo Francúzsku, alebo náš žiak, ktorý je absolventom Karlovej univerzity v Prahe a toho času je generálnym riaditeľom. Ďakujeme všetkým, ktorí dnes prišli na Deň otvorených dverí na našej škole a dúfame, že sa už o rok stretneme v našich hlaviciach.